správajú sa ako gauneri. Ako gauneri, ktorí nemajú úctu vôbec k ničomu. A mňa to ani neprekvapuje, dámy a páni, pretože ja vám prečítam citát, ktorý povedal, alebo citát z rozhovoru ministra zdravotníctva pána Lengvarského, ktorý nás prekvapuje každým dňom čím viac, pretože my už ani vôbec nepochybujeme o jeho úlohe, ktorú zohral zo zakrývania informácií o generálovi Lučanskom, keď došlo k jeho zraneniu. Ale tento človek má dnes najtvrdšie vyjadrenie a on stále hovorí, že vyhláška vôbec nezaujíma, on to urobí znovu tak, že bude karanténa a môže sa ústavný súd postaviť aj na hlavu. Tak vám teda prečítam, čo Lengvarský hovorí sám o sebe a to len teda musím povedať potvrdzuje, že sú to obyčajní gauneri a grázli, ktorí nemajú problém s ničím. Lengvarský v denníku SME 29.6.2021 hovorí: Som vojak. 33 rokov služby v armáde z človeka len tak ľahko nevybijete. Keď sa povedalo, že sa má niečo spraviť, tak som to urobil. Nepremýšľam teda. Toto je minister zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorý to sám o sebe hovorí. Že jednoducho on je vojak, jemu je jedno, nepremýšľa, čo mu povedia, to urobia. No tak došiel za ním podľa všetkého teraz Heger alebo niekto iný a povedali mu: Nepremýšľaj, nepremýšľaj teda, Lengvarský, a urob ešte raz vyhlášku a daj ešte raz karanténu a vykašli sa na každého. Takúto neúctu k ústavnému súdu ešte nikto nikdy neprejavil. Dámy a páni, netuším, aké budú ďalšie kroky. Ak sa rozhodne urobiť vláda Slovenskej republiky cez úrad verejného zdravotníctva takúto chrapačinu voči ústavnému súdu, ak príjme vláda Slovenskej republiky cez úrad opäť vyhlášku, ktorá zavedie karanténu 14 dňovú pre ľudí, ktorí prichádzajú na Slovensko, tak asi znovu budeme musieť podať návrh na ústavný súd. A teraz si predstavte, že ústavný súd znovu pozastaví účinnosť tejto vyhlášky. A oni znovu robia to isté. Tak potom na čo tu máme ústavný súd? Veď nech tam dajú 5 kg dynamitu a niekto vyhodia do vzduchu v Košiciach. Na čo máme potom ústavný súd? Veď to jednoducho nemá konca kraja. To sú gauneri, grázy, toto jednoducho nikdy nebolo takéto niečo. Ja som šokovaný z toho, ako sa správajú. Ústavný súd Slovenskej republiky tým, že pozastavil účinnosť tejto vyhlášky, dal jasne najavo, že má vážne pochybnosti o tejto vyhláške a najmä má dôvody, že poškodzuje práva a základné slobody, lebo vtedy môže pristúpiť k takémuto vážnemu rozhodnutiu. Ale potrebuje nejaký čas ešte, aby rozhodovalo o merite veci. Ale nemôže teraz vláda si povedať, že kašleme na celý ústavný súd a urobíme si, čo chceme. Toto tu už bolo pri advokátovi Rybárovi, ktorého 500 dní držali vo výkone väzby. Potom ho ústavný súd pustil a vtedy povedali, my teraz ukážeme, kto tu je pánom. A opäť išli a zadržali Rybára, ale mal to šťastie, že potom ho už do väzby neposlali. Dámy a páni, Smer je pripravený ďalej podávať návrhy, ale ak to bude takto vyzerať, že si budú robiť srandu z ústavného súdu, prepáčte, používam dnes veľa expresívnych výrazov, ale toto predsa už nie je možné. Jeden gauner sedí na ministerstve vnútra. Človek, o ktorom hovoria ľudia, ktorí nikdy nemali žiadny tlak na sebe, že bral úplat. Keď on povie, že nie je to pravda, tak potom niekto povie aj Dušan Kovačík, že to nie je pravda. A nech ho pustia z väzby a nech ho oslobodia. Prečo nesedí vo väzbe? Musí byť nejaký rovnaký meter na tieto veci. Potom musia pustiť ďalších obvinených, ktorí sedia vo väzbe, na ktorých to hovorili udavači, ktorí sú pod obrovským tlakom. Ďalší, ktorý nerozmýšľam teda, sedí na ministerstve zdravotníctva a urobí čokoľvek len preto, aby sa udržal vo funkcii. Toto musí skončiť.